Súťažili v 4 disciplínach. 2 sú zamerané na rýchlosť, 2 na silu. Je to slalom furmanský, žrďoviny, nakladanie žrďoviny, na presnosť disciplína, na licovanie a silová disciplína. Ako sa šlo, aká bola trať? A dobrá, trošku mokrá, ale dobrá. Trošku náročná, lebo ten sneh bol ešte zmrznutý, ale koníky šlapali, takže veľmi dobre. Ako vám dopadlo to prvé kolo? V prvom kole som skončil na 3. mieste. A čo si myslíte, v čom ste mali návrh oproti ostatným pretekárom? No, že mám dobré koníky a chcelo sa im pretekať. Hoci by sa mohol zdať mnohým kôň pracujúci v hore skôr raritou, na Slovensku sú oblasti, kde sa bez jeho pomoci ľudia dodnes nezaobídu. Slovo furman sa teda z nášho slovníka zrejme tak skoro nevytratí. Kone aj s furmanmi sú využívané hlavne na zvoz sena, na sadenie zemiakov, na oranie, lebo do niektorých častí týchto podhorských lúk sa traktor nedostane. Majú takéto preteky význam aj pre nejaké skvalitňovanie tejto furmanskej práce? No, v samotnej práci ani nie, ale vznikajú nové vzťahy, nové priateľstvá z týchto furmanov, ktorí sa častokrát ani nepoznali, predtým vzniká jedna veľká slovenská rodina. Pretekári sa zhodli, že súťaž je zábava aj adrenalín. Kopíruje ale ťažkú každodennú robotu, ktorú chlapi odvádzajú v hore.